Čo o Flareonovi hovorí Pokédex v hrách? Flareon ukrýva vo svojom tele špeciálny plameňový vak. Vdychuje vzduch, ktorý sa v tomto vaku ohrieva a potom ho vypúšťa ako extrémne horúci oheň. Teplota tohto ohňa presahuje neuveriteľných 1650 stupňov Celzia. Teplo Flareona sa pritom zohreje v niektorých prípadoch až na 925 stupňov Celzia. Bežná teplota jeho tela sa pohybuje medzi 700 až 800 stupňov Celzia. Nadýchaná srsť mu pomáha regulovať teplotu, odovzdáva teplo z tela do vzduchu. Aby znížil teplotu tela, načuchrá svoj hustý kožušinový goliér, ktorý mu pomáha uvoľňovať prebytočné teplo. Pred útokom sa Flareon vždy hlboko nadýchne, to je znak, že ide vypustiť oheň. Flareon neútočí len pri boji, keď narazí na korisť alebo bobule, najprv ich poriadne ogriluje a potom si ich spokojne zje ako teplý obed. Pôvodné údaje v hrách sú v jednotkách Fahrenheit, previedol som ich na stupne Celzia. Čo myslíte, kto príde zajtra?